Telocvičná jednota Sokol Brezova pod Bradlom zorganizovala v Brezovských lesoch v sobotu 26. októbra Sokolský beh republiky. Do Sokolského behu republiky sme sa zapojili ako telocvičná jednota. Tento Sokolský beh republiky sa koná každoročne na oslavu vzniku Československej republiky. Je to už 6. ročník a my sme sa zapojili druhýkrát. No a kto sa teda všetko pozapájal? Kto všetko tu bol? Boli tu bežci rekreační, amatérski, ale boli aj Nordic Walkingovi takí, ktorí prišli dnes s paličkami prvýkrát. A samozrejme deti. Bežalo sa v detských kategóriách, bežalo sa v kategórii maličkých detí, to boli škôlkari, tí bežali 50 metrov, boli to mladší žiaci, tí bežali 600 metrov a boli starší žiaci, tí bežali 2 kilometre. Potom sa beží dospelácky beh, ten sa beží 6,2 kilometra a Nordic Walking sa tiež kráča 6,2 kilometra. Je oproti predchádzajúcim rokom možno niečo nové na trati, alebo niečo ste pozmenili? V podstate trať zostala tá istá, akorát čo nás teší, počet účastníkov sa zväčšil rapidne. Minulý rok bolo približne 40 účastníkov, tento rok máme cez 100. Po každej disciplíne boli odmenení tí najlepší. Víťazkou hlavného behu v ženskej kategórii sa stala Ivana Mikulková, v kategórii mužov zvíťazil Tomáš Jančí. Bolo to náročnejšie, ako som očakávala, ale je veľmi dobrá atmosféra. Behala si prvýkrát tento pretek? Áno, prvýkrát. Minulý rok som bola podporiť kamarátku a toto bol môj prvý ročník. No očakávala si, že zvíťazíš? Absolútne nie. A ešte po tých kopcoch vôbec nie, ale keď som sa teda otáčala, že som stretávala tých ľudí, tak som videla, že som prvá a trošku ma to ešte motivovalo. Ako teda vlastne trénuješ, alebo ako si sa pripravovala na tento beh? Veľmi som to zanedbávala skôr. A raz za čas, raz za týždeň možno si idem zabehať, akože nebolo to nejaké špeciálne prípravy na tento beh, ale iba tak pre zábavu. No a mimo tohto preteku plánuješ ešte možno sa ďalej zúčastniť nejakých iných? Áno, asi o mesiac ideme na Bátory Cross, sa to myslím, že volá. A tam to bude teda 12 kilometrov a neviem, či to neľutujem teraz, lebo týchto 6 bolo naozaj dosť. Myslel som si, že akože bude to ťažké, keďže celú sezónu pretekám na bicykli a moc som to nenabehal. Čiže akože boli to veľká konkurencia, tak čakal som, že do trojky by som mohol byť, ale na víťaz som sa si nejako nevaril. Ale tak podarilo sa, tak som spokojný. A bolo to prvýkrát, čo ste behali túto konkrétnu tráť a tento konkrétny pretek? Áno, áno. A ako to hodnotíte, ako sa vám behalo? Ako som domáci z tuto z Brezovej, čiže trať som nejako poznal aj, ale musím povedať, také krátke to je dosť. Také, nevedel som si nájsť tempo a také. No a teda plánujete sa do budúcnosti možno znova zúčastniť? Určite. Keď bude v takomto podobnom termíne, tak určite by sa zúčastním. A čo vlastne motivuje bežcov zúčastniť sa tohto podujatia? Dohodli sme sa, taká partia, čo chodievame von, tak sme sa dohodli, že pôjdeme vyskúšať tento beh. Našli sme to na internete, takže je to kúsok, sme z Mijavy, takže prečo nie. Ako sa ti páčila trasa? Trasa bola náročnejšia, než som očakával. Musím povedať, že som to prvýkrát a dalo zabrať. Behal som veľmi dobre. Musím povedať, že začiatok som trošku prepadol. Myslel som si, že to bude jednoduchšie. Behal si prvýkrát? Áno, prvýkrát som tu bol aj celkovo na nejakom behu. Keď tak behávame iba taká partia medzi sebou, ale takto ako nejaký pretek sme neabsolvovali ešte. A ako sa pripravuješ na takýto pretek? No nejak špeciálne. Ja sa venujem futbalu, čiže to mám ako taký doplnok, by som skôr povedal. Ako sa vám behalo? Na podiu fantasticky, ďakujem. A čo hovoríte na trasu? My sme si ju boli skúsiť v stredu, lebo ju reálne moc nepoznám, iba z tej jednej strany. A mám pocit, neviem, či tí walkingáči dali prežiť nejaké kamene, takže mne sa behalo fantasticky, ďakujem. Ako sa behalo vám? Mne sa behalo výborne, počasie bolo dobré, chladno, s priateľkou, takže dobre. Ste tu prvýkrát? Áno, sme tu prvýkrát spolu, takže dobre. Plánujete teda aj do budúcna možno zúčastniť sa tohto behu? Áno, ak sa nám bude dať, tak určite prídeme aj na budúce. Aké sú vaše pocity? Tak som spokojný, že som to odbehol, že som nespadol a tak behalo sa tak ťažko ako vždy, ale pekná trať, počasie príjemné, takže super. A ako ste sa pripravovali? No, bol som si zabehať jeden jediný krát cez týždeň, takže asi tak a tak dalo sa to. No. Vynikajúce. Čo hovoríte na trasu? Krásna trať, veľmi pekná. Behali ste prvýkrát? Nie, behám stále. A ako sa teda pripravujete na takýto pretek? Keď sa dá, vtedy behám.
A tu ste prvýkrát, áno? Tu som prvýkrát. No a plánujete prísť teda aj do budúcna? Určite áno. Perfektná trať, dobrá organizácia, príjemní ľudia. Výborné to bolo, krásne počasie, super tráha. A čo teda hovoríte na trasu? Trošku málo snehu dneska. Prekvapilo vás niečo na trase? Áno, Čo? málo dievčat. Behali ste tu prvýkrát? Áno, A plánujete aj do budúcna? určite minimálne 2-3 krát ešte rám. A ako ste sa pripravovali vôbec na tento pretek? S touto partiou každú nedelu končíme kávičkou. Veľmi ma teší, že do tohto behu alebo celkovo do našich aktivít sa zapája stále viacej a viacej ľudí a že či sú to starší, mladší alebo aj deti, majú chuť hýbať sa a robiť niečo pre seba. To ma z toho teší najviac. Plánujete do budúcnosti možno ešte nejaké zmeny, alebo ako si predstavujete možno tie budúce ročníky? Predpokladám, že do budúcich ročníkov nebudú nejaké veľké zmeny, pretože trať je nádherná, vedie krásnou prírodou, takže tu určite meniť nebudeme. No a možno postupne vymyslíme ešte niečo, čo by sme k tomu pridali ďalšie.